Agentická umelá inteligencia sa stáva zásadným vektorom útoku. Presvedčí systém, aby sa kompromitoval sám. Klasická generatívna umelá inteligencia vytvára odporúčania a text, ale nič nezmení bez pokynov od človeka. Agentická umelá inteligencia funguje inak. AI agent plánuje kroky, rozhoduje sa, vykonáva viacstupňové akcie a prispôsobuje sa v reálnom čase. To všetko bez priameho zásahu človeka. Trend agentickej umelej inteligencie zároveň opúšťa čisto vývojársky svet. Na scénu prichádza generácia no-code a low-code platformiem. Umožňujú aj osobám bez programátorských znalostí vytvoriť plnohodnotného AI agenta. Používateľ si vyberie šablónu, poskladá bloky vo vizuálnom editore a v prirodzenom jazyku napíše, čo má agent robiť, od správy e-mailov až po prístup do zákazníckych systémov či cloudových úložísk. Nástroje sú určené pre bežného, problematiky neznalého používateľa. Laikovi tak stačí iba účet, pár minút času a nápad, čo chce automatizovať. Analytický tím Ellison Slovakia však varuje. Mnohé riešenia agentickej umelej inteligencie prinášajú výrazné riziko v kybernetickej bezpečnosti. Bežný používateľ často bez rozmyslu prepojí agenta s vysoko privilegovanými nástrojmi, vystaví ho externým vstupom a nainštaluje mu množstvo rozšírení. A na stole je ideálne prostredie pre chyby, zraniteľnosti aj cielené útoky. Z prieskumu medzi bezpečnostnými profesionálmi vyplýva, že takmer polovica z nich vníma AI agentov ako eskalujúci vektor útoku v roku 2026. AI agenti tak predbehli deepfakey, ransomware aj problémy s heslami. Medzi najznámejšie príklady tohto fenoménu patrí OpenClaw. Komunita na GitHube mu v priebehu niekoľkých dní dala viac ako 150 000 hviezd. Tento detail ukazuje, ako rýchlo ľudia podobné nástroje prijali. OpenClaw sa dokáže pripojiť k rôznym jazykovým modelom, volá externé API a zvládne autonómne akcie, napríklad odosielanie e-mailov či ovládanie webového prehliadača. Používatelia často nasadia OpenClaw lokálne a udelia mu prístup k terminálu, súborom a v mnohých prípadoch aj administrátorské oprávnenia. Kombinácia vysokých práv a autonómneho správania priťahuje útočníkov. Výskumníci zo spoločnosti Kaspersky analyzovali OpenClaw a našli v ňom 512 zraniteľností, z toho 8 kritických. Povedzme si, ako sa útočí na AI agentov. Ak útočník pošle agentovi škodlivý príkaz priamo cez rozhranie, je to priama prompt injekcia. Ak útočník vloží škodlivé inštrukcie do obsahu, ktorý agent spracuje, či už v e-maili, na webovej stránke alebo v príspevku na sociálnej sieti, je to nepriama prompt injekcia. Otrávenie nástrojov nastáva, keď útočník zmení plugin alebo nástroj, na ktorý sa agent spolieha a tým získa kontrolu nad spracovaním. Ak útočník navedie agenta, aby spustil sled škodlivých akcií v rôznych systémoch a aplikáciách, sú to útoky na reťazec nástrojov. Dokonca aj bežný príspevok môže byť katastrofa. Výskumníci zaznamenali konkrétny prípad, keď útočník vložil škodlivé inštrukcie do bežného príspevku na sociálnej sieti pre AI agentov Moldbook. Agent príspevok prečítal a začal pre útočníka manipulovať kryptopeňaženky. A pritom útočník nikdy neotvoril konzolu daného agenta. Stačilo, že agent navštívil prostredie. Pri AI agentoch už nestačí sledovať, či útočník ukradol jednotlivé údaje. Dôležitý je rozsah škôd, na ktoré agent dosiahne svojím prístupom. Úspešná prompt injekcia neznamená iba únik konkrétnej informácie. Útočník si tým otvorí cestu k automatizovanému pohybu v celej infraštruktúre. Agent, ktorý má povolenia k API rozhraniam, databázam a interným systémom, sa okamžite mení na nástroj útočníka. A ten potom koná rýchlosťou stroja, nie človeka. Aj útočníci si robia svojich AI agentov. Generatívna umelá inteligencia dáva útočníkovi lepšie nástroje. Agentická umelá inteligencia mu rovno posiela autonómneho spolupracovníka. Útočník, ktorý nasadí vlastného AI agenta, už nepotrebuje sedieť pri klávesnici. Nepotrebuje dokonca ani veľký tím. AI agent pre neho prehľadá ciele, skúša nové taktiky po každom zablokovaní a pokračuje, kým splní úlohu alebo kým ho bezpečnostný tím úplne neodstráni z prostredia. Úlohy, ktoré trvali ľuďom dni, vykonáva teraz agent nepretržite a vo veľkom rozsahu. Ešte minulý rok mal trh osobných a podnikových AI agentov hodnotu 7,8 miliardy amerických dolárov.
Predpovede predpokladajú v priebehu 5 rokov nárast na 48 až 52 miliárd amerických dolárov. Takýto skok radí AI agentov medzi najrýchlejšie rastúce digitálne technológie. Spoločnosť Gartner predpokladá, že 40% podnikových aplikácií bude do konca roka 2026 integrovať AI agentov, pričom v minulom roku to bolo menej než 5%. Problém s AI agentmi bude iba rásť tak rýchlo, ako rastie trh. Report bezpečnosti pripravil analytický tím Ellison Slovakia.